Lukáš, tak ako si spokojný so svojím výkonom aj s postupom do finále? Som samozrejme veľmi šťastný, že sa mi podarilo vyhrať, ale treba uznať, že Noro bol setupov, bol lepší, potom nás vlastne Dáš trocha prerušil, tak samozrejme to pomôže väčšinou tomu, ktorý prehráva. A potom sa to vyrovnalo a myslím si, že potom sme predvádali celkom slušný tenis, rýchly a nebolo nejak extra veľa chýb, takže som rád, že sa mi podarilo túto bitku nejak vládnuť. Ďakujem. Čo ti povedal tréner o tom prerušení? Treba vyčkať. Noro hral fakt výborne. A mojím cieľom jediné bolo držať si servis a nepustiť ho do nejakého breaku a dúfať, že sa to nejako zlomí. No, čo povieš na svojho finálneho supera, Molčana? Tak my sa tu všetci na turnaji poznáme, trénujeme spolu takmer stále, keď sme doma, takže už sa nemáme asi čím prekopiť a dáme si ďalší zápas. Mal si v hlave neúspešný tretí set z extraligy, čo si hral s Norom, alebo nenapadlo ti to? Ani nie. Tam to bolo trošku iné podmienky a nejak som sa na to nezamýšľal. Tak možno väčšia radosť o to, že si porazil Nora, ktorý tu v lani vyhral? Ja som veľmi rád, že som dokázal poraziť Nora, lebo Noro hrá fakt výborne rýchlo. Ťažko sa s ním drží krok a tempo, takže ja hovorím, som veľmi rád.